Ahoj, podělej, jsem v kuchyni. Čau. Ahoj. Dá si jedno? Nie, ďakujem, ale to je fajn, že ma ponúkaš mojim vlastným pivom. A Luisa tu nie je? Išla s chlapcami nakupovať. Tomáš rastie 3 cm za týždeň. Všetko mu je malé. Prosím ťa, pomôžeš mi ho nakrmiť, dobre? Ja? No, nie, kto, pápež, prosím ťa, jasné, že ty. Tomáš, tak sadni si k nemu a budeš ho krmiť, dobre? Šup, šup, dáš mu jednu lyžičku, keď nebude chcieť, tak mu s tým pomôž, dobre? A ty ideš kam? Ja idem s krabicou do garáže o 5 minút som naspäť. Zvládneš to? No... Výborne. A vždy vyskúšaj, že či náhodou nepáli. Dobre. Servus, servus, Samko, nazdar. A kto tu má dobré jedielko? Samko, chceš? Pozri sa. Fajnové cestovinky. No tak aspoň jednu lyžičku, zarastíka. No poď, Samko. Starý, daj si aspoň trošku. Nechceš cestovinky? No, bože. Ty nevieš, o čo prichádza, starý môj zub. Naozaj výborné. Prvý pilot hlási druhému pilotovi. Áno, žiadam o pristáti v Samkových ústach. Starý môj, je to fakt dobré. Samko, vidíš to? Staré, nevieš, o čo prichádzaš. Nechceš cestovinky? Strašne dobré sú. Ale je to fakt dobré, starec. No vidíš, nebolo to až také ťažké, že? Nie, bolo to úplne ľahúčke. No. Na. A ty si vôbec papal? No áno, papal, pozri, kto to dosť papal.